Vytvoril som si trailer cez umelú inteligenciu na Warhammer s Henry Cavillom a ukážem ti ako na to. Ale najprv... In a galaxy on the brink, a new threat rises. Gregor Eisenhorn, a name feared by many. To protect humanity, he must face the unknown. Allies are scarce. Enemies, numerous. In the heart of darkness, he will discover the true cost of war and the price of duty. In the near future, the galaxy's fate is in the hands of the Ordo Xenos. Warhammer 40K, the Xenos Menace, coming soon to a reality near you. Takže to bolo ono. Henryho Cavilla mám ako herca rád a keď už bolo jasné, že ten Warhammer sa bude diať a bude sa natáčať, tak mi to prišla ako dobrá možnosť, čo to vyskúšať s AI-kom. Najmä preto, lebo som chcel vedieť, ako by som si s tým vedel pri rôznych projektoch pomôcť, ale hlavne kde sú limity a na čo si treba dať pozor. Takže ťa prevedem tým, aký workflow som použil a zo pár pointov k tomu, na čo som prišiel. Skript som si vygeneroval cez kombináciu ChatGPT a Google Bard. V podstate som obom zadal nejaké info o tom, čo chcem a nech mi dajú zo pár nápadov na zápletku, keďže žiadna oficiálne potvrdená ešte v tom čase nie je. V podstate boli všetky námety dobré, ale najviac sa mi pozdával tento, tak som im obom zadal, že ten trailer musí byť maximálne minútu 30 dlhý. Nech mi vypracujú skript, kde po jednotlivých scénach uvedú voiceover aj opis vizuálov, ktoré si potom vygenerujem. Tie základné opisy scén na kvalitný obrázkový prompt určite nestačia. That's not enough. Ale keďže už nejaké skúsenosti mám, tak mne to ako základ stačilo. V prípade generovania obrázkov to bola po väčšine bezbolestná zábava, lebo Midjourney mi takmer za každým dalo parádny výstup a už som si len vyberal ako z výkladu, že ktoré sa mi pozdáva najviac. Jediný reálny problém v tejto fáze nastal, keď som potreboval vygenerovať obrázky, kde sa objaví práve Henry Cavill. Tam som plánoval použiť Face Swap bota, ktorý vymení tváre na obrázkoch, ale od môjho posledného použitia tohto nástroja trošku očividne poupravili podmienky a tváre známych osobností už len tak ľahko použiť neviem, takže to bol taký malý error, ale chvála Bohu za Photoshop. Toto bol teda finálny výber obrázkov a s nádejou sa išlo generovať video. V podstate až od toho momentu začala nejaká riadna robota. Nič nešlo tak hladko, ako je to často vidieť v tých clickbaitových videách, že všetko je super, jednoduché, rýchlo hotové, až to padneš na zadok. Realita je taká, že aj keď je to veľmi dobrá pomoc, tak to svetlo na konci tunela je ešte stále dosť ďaleko. A preto som k tomu pristupoval tak, že AI mi dalo základ a After Effects vyriešil všetko ostatné. Čo sa týka samotného generovania videa, tak toto nie je úprimne nejako náročné, ale je to vysoko nevyspytateľné. A hlavne nie je nástroj ako nástroj. Pre porovnanie sa pozri na tieto dve videá z tej istej scény. Jedno je z Runway a jedno je z Free appky Genmo. No a že je to poriadny rozdiel. Preto som musel byť veľmi opatrný s tým, ktoré túly použijem na ktoré obrázky, lebo Runway je platený a keď nechceš tú najvyššiu úroveň, tak máš len nejaké 2 minúty generovania videa na mesiac. A to vôbec nie je veľa. Najmä preto, lebo niektoré scény som musel generovať naviackrát a iné zasa po častiach. Pretože čím komplexnejší obrázok, tým viac spôsobov, ako to môže AI pokaziť. A v tom mojom traileri bola jednoduchá asi len jedna scéna, tá prvá. Ale po 3-4 scénach som už mal taký feeling, že kedy to radšej nemám ani skúšať takto na prvú a ísť to robiť po častiach. Takže veľa obrázkov som si ešte pred ich generovaním do videa musel predpripraviť vo Photoshope. Pri voiceoveri to bolo úplne najjednoduchšie. Mal som text a stačilo len vybrať hlas, ktorý bol na toto video vhodný. Aj tu ale platí, že keď chceš, aby to znelo dobre a prirodzene, tak na nástroji záleží. Free tooly to urobia buď tak, že to znie ako robot, alebo máš obmedzený čas. Ale ja už svojho favorita mám a používam ho dlhšie. Je to 11 Labs a za mňa patria ku špičke, čo sa týka generovania hlasu. Taktiež majú nejaké free kredity, takže vie sa s tým aj trochu pohrať. Vo fáze postprodukcie to už som bol na domácom ihrisku, lebo After Effects mám slušne pod kontrolou. Toto ale zvlášť rozoberať nebudem, lebo vo videu sa chcem sústrediť na generatívne AI. Ale dovolím si tvrdiť, že
Ak by som tomu nevenoval ešte zo pár hodín v postprodukcii, tak by ten dojem vôbec nebol taký, ako je. Bolo by to také nemastné, neslané. Čiže kde tu farebné úpravy, pridať všelijaké atmosférické prvky a efekty, sem tam dym, sem tam particles, no najväčší dopad mal jednoznačne zvuk. Pozor, nie voiceover. Pri tých zvukových efektoch som strávil strašne veľa času, pretože rozdiel medzi verziou bez a s efektami je obrovský. Porovnaj si toto video, kde je iba voiceover. In a galaxy on the brink, a new threat rises. Gregor Eisenhorn. A toto, kde sú aj efekty. In a galaxy on the brink, a new threat rises. Gregor Eisenhorn. Nie je o čom. Efekty musia byť. Takže aby som to zhrnul, vieš si vygenerovať obrázky, aké ti treba, vieš to aj rozhýbať vo videu, ale treba vedieť, čo robíš a čo chceš dosiahnuť. Inak to bude o ničom a ani to nedokončíš, lebo ti dojdu kredity. Ja ešte mám v pláne zo pár takýchto AI videí, takže dám vedieť, ako mi to išlo. A dajme si trailer ešte raz. In a galaxy on the brink, a new threat rises. Gregor Eisenhorn, a name feared by many. To protect humanity, he must face the unknown. Allies are scarce, enemies numerous. In the heart of darkness, he will discover the true cost of war. Price of duty. In the near future, the galaxy's fate is in the hands of the Ordo Xenos. Warhammer 40K, the Xenos Menace, coming soon to a reality near you.